Takže ideme sa pozrieť na poschodie. Zhruba je tu otvorené atrium. Tak to vyzerá chodba. Tu je druhá kúpeľňa s pekným výhľadom do lesa, dve umývadlá a toaleta. Tu sme nad obývačkou. To je druhá spálňa. Je tu PlayStation a kopa hier. Deti už budú vedieť, ako sa to zapája. Sú tu dve plnohodnotné postele. Vyspia sa tu 4 deti alebo aj 4 dospelí. V tejto tretej spálni je manželská posteľ, rozkladacie lôžko a samozrejme odkladací priestor. A vo štvrtej spálni sú dve manželské postele a také núdzovejšie spanie, úplne pohodlné pre deti, možno aj pre niektorých dospelých. Takže celková kapacita chaty je 10 až 12 dospelých plus 2 až 4 prístelky. Takže ďakujeme pekne a budeme sa na vás tešiť.